Záujem investorov o 3- a 9-ročné dlhopisy prestoval sumu viac ako 600 miliónov eur. Nápokon boli predané bondy v celkovej hodnote skoro 200 miliónov eur, presne to 197 miliónov eur. Druhú väčšinu dlhopisov, takmer 95%, získali zahraniční záujemcovia. To, že Slovensko má veľmi dobré meno medzi finančnými investormi v Európe, ale aj v celom svete, potvrdzuje fakt, že sme dosiahli nielen opäť historicky najnižšie úrokové sadzby, ale poprvýkrát v histórii bol slovenský dlhopis predaný v aukcii so záporným úrokom. Pre laikov vysvetlenie znamená to, že sme si na 3 roky požičali vyše 100 miliónov eur, presne 112 miliónov eur, a o 3 roky nebudeme musieť vrátiť 112, ale menej. To znamená v podstate tí, ktorí nám požičali, nám zaplatia túto požičku.